Potem nič nie. Dobre. Ličar! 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 Ďalej nejdem. Preč! Mám problém S čím? s jeho bratom. Nechoď ku mne, bo ti je priebeh. A veríš tomu, že priebeh? Neveríš? Mám na to, pozri sa, mám reťazky, mám nožiky. Pozri sa, s týmto ťa prerežem. Počúvaj, kto si, čo si za človeka, odkiaľ prichádzaš, kde prichádzaš, že ku patríš, čo si za umývadlo? Ty vole, ty si ako tiger. Neprestaneš? Baví ťa to? Baví ťa trestať ľudí? Ty si ako tiger. Trestáš ľudí? Tak trestaj ich najďalej. Ty anakonda. Trestaj ich tak, aby s tebou bol spokojný každý. Keď ti tvoj otec nepriebe, priebem ti ja. A ja nemôžem, bo verím Ježiša. Koho veríš ty? Satana? Never tomu. Nie dobré veci robíš. Keď sú da sú peštkové pasy sa more. Kada sú da som jedna kamamore. Drží sa to. Počúvaj, keď skôr raj si ostane, raz dostaneš, budeš spokojný, tak ver tomu, že dostaneš tento mesiac. Do konca mesiaca dostaneš. Takého smrada ako ty si. Počúvaj, brežne mám rodinu, vyfasuješ ty. Si taký maličký a krátky. Indian. Dám ti jeden obojok do krku a zomrieš. Pozdrav si Xenu. Čo? Dávaj to, kameruj, daj ho, poď sem. Dávaj nás. Poď sem ty, poď sem, nech ti priebem. Klepni ma už. Ale ten hreb bol dobitý hrebe, nie? Počúvaj, síce, jak sa na teba pozriem, máš veľké problémy asi. Čo by si mal za problém? Čo by si náhodou chcel takto potreboval do mňa? Potrebuješ niečo odo mňa? Ja od teba nepotrebujem nič. Akurát potrebujem od teba zrobiť a robiť ti medicínu, robiť to si. Treba nejakú hadičku. A co tady ide z hory? Čo? Robiť tu. Vecina, ideme strúhať, ideme byť, ideme sekať, ideme vládnuť, jak král. A čo si ty za ženská? Da jak pana vy Andrej paláte sa mi dava vakere. A keď ju mám rád, čo za to môžem? Ja sam ja na vakere vy Andrej. A prečo môžeš, nemusíš tam byť? Veď nespravne. Nie, Ľubko môj krásny. Všetky ty rozpáľu. Jobka ďala, podru na prlani. Ty vole, keď si strelí tak. Myslíš? Zavolám svoju rodinu a rozstreľa ho. Zavolaj. Slabí ste tu na dole všetci. Neboj tu. Počúvaj, mal by som s tebou problém veľký. Ty potrebuješ nejakú hadičku, on ti povedal, nejakú naftu. Potrebujem hadičku na naftu, ale na to budem robiť s tebou tvojimi ústami, vieš. Ja viem, že ty budeš... Vieš, že máš na to, vieš, že máš záujem, ale vieš dobre, že môžem ťa nadpojiť aj na benzínovku. Tak ja viem, že ako ty máš... Vieš dobre, že dneska vyrábajú aj plynovku. Stačí, keď sa zohneš. Vieš dobre, že o to nie je, že sa zohnie. Aj človek, keď sa zohnie, stále vždycky sa mi kláňa a prekladajú sa mi a predávajú mi a povedia mi to, čo každý druhý nemá. Za to, že on má veľké auto, že jazdí na plyn. Never tomu, že zajde ďaleko. Príde ten čas. Zastaví na námestí. Náza, Dušan. Ne, keby prihovorí, ty vole. Zober ich. To je moja rodina, to je môj najlepší kamarát. Toto sme kúpali my, pamätáš sa? Betonovali sme túto dieru, všetko, vieš čo? To bola toľká robota, vieš, ja nevládala. Dobre, došli ma na to, čo už dosť. Poviem ti jednu pravdu. Ten, koho natáčaš, ten je veľký bojník. A ten, čo je bojník, má veľký hrudník. Hej, Dušan, zajtra sa stretneme, dobre? Na námestí. Rozdáme ti mi. Ty za mňa volám bytuky, na ty. Zajtra na to... Jano, čo si chceš rozdať? Čo?